Dnes si posvietime na daň, ktorú nie je vidieť. Každá domácnosť dostane do svojej poštovej schránky ročné zúčtovanie za elektrinu, ktoré nepoteší. Verte tomu, že takéto zúčtovanie za elektrinu nepoteší ani slovenské firmy. Je to preto, pretože slovenské firmy platia jedny z najvyšších cien elektrickej energie v strednej Európe. Z toho dôvodu, že vlády prenášajú svoju sociálnu, environmentálnu a iné politiky do koncových cien elektriny. Preto, aby sme vedeli náklady týchto politík schované v cenách elektriny kvantifikovať, zaviedli sme pojem elektrická daň. Táto dosahuje viac ako 26 eur na megawatt hodinu spotrebovanej elektriny. Pre bežnú domácnosť to znamená ročný výdavok 60 eur. To je pre ilustráciu viac, ako domácnosť ušetrí od nového roka na zníženej DPH. Táto elektrická daň sa skladá zo 6 položiek. Nájdeme v nej dotácie na obnoviteľné zdroje elektriny, nájdeme tam dotácie na kombinovanú výrobu elektriny a tepla, nájdeme tam dotácie miest baníkov, nájdeme tam napríklad aj odvod do jadrového fondu, ktorým sa pokrýva nevytvorenie rezerv v minulosti, nájdeme tam spotrebnú daň, ale napríklad aj dividendu 100% štátneho monopolu SEPS. Myslíme si, že je dôležité, aby sa náklady vládnych politík financovali zo štátneho rozpočtu a neschovávali sa v cenách rôznych statkov a služieb. Elektrická daň je pre slovenskú ekonomiku nebezpečná z dvoch dôvodov. Za prvé, je skvelým spôsobom, ako skryť náklady v cenách elektriny, ktorým málo kto rozumie a málo kto rozumie, koľko a za čo vo svojich účtoch za elektrinu platí. Za druhé, vyššie ceny elektriny znamenajú nižšiu konkurencieschopnosť slovenských podnikov. Ak by sa nám podarilo elektrickú daň eliminovať tým, že tieto náklady sa prenesú do rozpočtu, koncové ceny elektriny by mohli klesnúť o viac ako 16%.